Poprvé si pohodlne sadni. Môžeš si sadnúť do prekríženého sedu na zem, ale pokojne si môžeš sadnúť aj na stoličku, oprieť si chrbát a keď si už nájdeš túto pohodlnú pozíciu v sede, tak môžeš pomaličky zatvoriť tvoje oči. Na chvíľku sa len spoj s tým, čo sa deje tu a teraz. Môžeš možno počuť nejaké zvuky z tvojho okolia. Môžeš si navnímať teplotu v miestnosti, v ktorej sa nachádzaš. A postupne sa tvojou pozornosťou presúvať zvonka smerom dnu.